Vám pekný večer. Máme štvrtok, pekný dátum 1. augusta, 20 hodín, čiže čas na technický webinár spoločnosti SkyV Capital. Dneska bol krásny slnečný deň. Škoda, že celý deň viac menej som presedel pri počítači, pripravoval som prezentácie. Viete, že čaká nás konferencia v sobotu, na ktorú vás samozrejme srdečne pozývam. Aj keď som trošku sklamaný, že doteraz je prihlásených málo ľudí, napriek tomu, že je to veľmi dôležitá konferencia, lebo odznejú tam veľmi dôležité informácie ohľadne nového dokumentu, ktorý konečne uzrel sveta, v holdingu Skyway, hovorím o white paper. Je to čiže o tej bielej knihe, je to 103 stranový dokument, ktorý nám samozrejme už teraz umožňuje robiť prácu trošku ináč. Budem o tom hovoriť na tejto konferencii, čiže ja vás ešte raz srdečne pozývam na sobotu 3. augusta. Ja som volal aj kamarátovi Stevovi Segalovi, či by nás neprišiel podporiť. Povedal, že teraz je ochutnávke vín ešte, takže nemá čas, že inokedy, keď mu zavolám, tak rád príde, aby sa zvýšil počet ľudí. Dobrý večer ešte raz. Moje meno je František Solár, čiže ideme pokračovať v dnešnej technickej konferencie. Napriek tomu, že Steve Segal na našu konferenciu nepríde, ja pevne verím, že ešte dnes, zajtra sa na túto konferenciu prihlásíte, nakoľko budeme podrobne rozoberať nový marketing spoločnosti. Pozdravujem veľmi dôležité informácie ohľadne projektov. Už napríklad tento white paper, táto biela kniha, už nám dovolí celkom ináč rokovať s partnermi, napríklad ohľadne financovaní nových projektov. Už prišla aj prvá reakcia. My teraz s pánom Vladimírom Maslovom opäť v pondelok odchádzame, odlietame do Hanoja a malo by prísť podpísaniu prvého kontraktu. Nebudem predbiehať, ale skutočnosť je taká, že partner prejavil záujem. Budem o tom samozrejme hovoriť aj na konferencii v sobotu. Opakujem ešte raz. Brezno, hotel Bystra, začína o 13. hodine. Poplatok 25 eur si myslím nezabije nikoho. Je to len z môjho pohľadu symbolický poplatok, nakoľko tá celá konferencia stojí o mnoho viac, keď to rozpočítame na osobu, čiže čakám vás. Bude to posledná konferencia pred ekofestivalom, ktorý nás čaká 17. augusta, čiže máme 17 dní do ekofestivalu. Pevne verím, že všetci tí, ktorí ste dnes prihlásení, už máte nakúpené letenky do Minska. A po konferencii, samozrejme je to dôležitý moment v živote našej spoločnosti, lebo dobre viete, že ekofestivalom a našou konferenciou alebo našim eventom Get Together. Teraz po novom bude to veľká show na druhý deň v nedeľu v Minsku v hoteli Marriott. Je to veľmi luxusný hotel, tam mal aj pán Junický oslavu svojich 70. narodenín. Každý rok vlastne odštartujeme nový rok. Viete, že minulý rok bol aj Mikuláš, respektíve Dedomráz, rozdával darčeky. Čiže SkyV Capital je začiatok nového roku, nakoľko sa odvíjajú nové akcie, nové veci, nové promotion a tak ďalej. Čiže ten event alebo tá konferencia, ten ekofestival, to je taký medzník. A vieme, že tento rok sa očakávajú s veľkou netrpezlivosťou vyjadrenia pána Junického, či už ohľadne projektu v Šarži, či už ohľadne budúceho nasmerovania spoločnosti, budúcich projektov, budúcej
budúcej činnosti. Samozrejme, že sme všetci na to veľmi, veľmi zvedaví. Má sa predstaviť nový, ešte ľahší dopravný systém ako Univind. Bude to dopravný systém pre rýchle premiestňovanie a bude to dopravný systém, ktorý v ktorom konečnom dôsledku bude môcť prísť ku každému domu. Tak nám to bolo prezentované. Čiže naozaj máme sa na čo tešiť. Vieme, že na ekofestivale sa každý z prítomných bude môcť priviesť na niektorom z tých typov dopravných systémov, ktoré sú tam nainštalované. Očakáva sa vyšší počet ľudí, už podľa tých predbežných odhadov, podľa predbežných prihlásení, ako bolo minulý rok. Bude sa to odlišovať. Budete vidieť, že samozrejme tá veľká zmena bola aj v lani, keď sme prišli na ekofestival ako pred rokom, čiže v roku 2017. Bolo tam vidieť naozaj ohromný kus práce. Ale to, čo teraz budete mať možnosť vidieť, vyasfaltované cesty, hotové ekodomy, ekosystém spustený v ekotechnoparku, čiže to niečo nádherné, veľa kvetov, veľa stromov, veľa jablok, ovocia a tak ďalej, zeleniny, okrem iného. Nakoľko je veľmi dôležité z tohto hľadiska uvedomiť jednu vec, že my na jednej strane predstavujeme technológiu budúcnosti s technológiou, s ktorou ja som o tom pevne presvedčený, zmeníme svet transportu. Ale na druhej strane ukazujeme, že technológia môže súžiť s prírodou, súžiť s ekosystémom. A to je dôležité tiež ukázať tým delegáciám, ktoré prichádzajú do ekofestivalu, že áno, dopravný systém je schopný súžitia s ekológiou. Je možné vybudovať takýto dopravný systém bez toho, aby sa poškodzovala príroda. Ešte skôr naopak, aby tie ekosystémy v tej prírode sa vylepšovali. Koniec koncov na to slúži aj naše nové balíky Eco Futures s diskontom 1:40 alebo s diskontom 1:45. Viacerí ste ma poprosili, aby som o tom sa zmienil. No rád sa zmiením, ale nerad vidím, že veľakrát si nepreštudujeme napríklad pravidlá a potom zbytočne sa dožadujeme takých vecí, ktoré nemôžu byť splnené. V pravidlách je presne povedané, že tí klienti, ktorí investujú z hlavného účtu, majú diskont 1:40 a tí klienti, ktorí investujú jednorázovo tých $1,000 z bonusového účtu, majú diskont 1:45. A teraz mi povedzte, ako môžete skombinovať a chcete uhradiť zmiešaný diskont hlavný a diskont bonusový. Proste, ako by to bolo možné. V pravidlách sa jasne hovorí. Keď to urobí jednorazové investície $1,000 Eco Future balík z hlavného účtu, máte diskont 1:40. Keď urobíte investíciu z bonusového účtu, jednorázovú $1,000 Eco Future, máte diskont 1:45. Žiadny diskont 1:42,5 neexistuje. Rozdeliť investície. Buď investujete z hlavného účtu, alebo investujete z bonusového účtu. Myslím si, že zbytočne niekedy si vytvárame napätie a ukazujeme svoju neprofesionalitu. Nie neprofesionalitu firmy, ale našu vlastnú neprofesionalitu, lebo nepreštudujeme pravidlá, nepreštudujeme tie veci, ktoré je nutné vedieť pred tým, ako idem za klientom. Čiže toto je jedno, čo som chcel oznámiť, že napríklad mne minulý týždeň nešlo investície, urobil som refresh strany, potom už tá investícia išla. Čiže skúšajte, balíky fungujú. Ja som vyskúšal jeden aj druhý balík, balíky fungujú. Ak by náhodou niekomu nešla investícia z týchto dvoch špeciálnych balíkov, skúšte napríklad operu prehliadač, alebo skúšte refreshnúť vašu osobnú stránku s tým krúžkom, ktorý máte vľavo
vľavo hore na paneli. Určite tie balíky fungujú. Čo sa týka tých návštev, aby som dokončil, áno, delegácie veľmi radi vidia ten súlad a napríklad aj veľmi vysoko to ocenil aj Steve Segal, viete, že je plný internet z návštevy pána Segala v našom ekotechnoparku. Pred týždňom sa tá návšteva uskutočnila. Viete, to je tak, že buď niekto chce, alebo niekto, on tam nemusel prísť. Ja neviem, či už urobil investíciu, alebo nie, lebo školujú po internete správy, že urobil veľkú investíciu, nikde oficiálne sa taká správa neobjavila. Objavila sa správa, že sa uvažuje založenie fondu, že Steve Segal naozaj podporuje myšlienku pána Junického, Skyway, Spaceway. A pán Kiričenko, ktorý s tým robil interview, ho nazval Green Boy, čiže zeleným chlapcom, a ak si pamätáte jeho filmy, on stále bojoval proti zlu, proti katastrofám, proti zlým veciam. Nepamätám si nejaký jeho film, kde by hral nejakú negatívnu úlohu, možno hral, ale ja sa osobne nepamätám. Čiže to je človek, ktorý neprišiel do Bieloruska kvôli Skywayu, on sa dozvedel a chcel prísť. Chcel to vidieť na vlastné oči. On tam bol na stretnutie s pánom Šimkom, ktorý Šimko, viete, to silák najsilnejšiemu sveta, ktorý sa nám predviedol pred dvomi rokmi na ekofestivale, kde nám tam skrúcal všelijaké pekáče na palacinky a ťahal ten ťažký mechanizmus. Z informácií možno viete, že odťahol aj lietadlo. Čiže on bol na pozvanie tohto svetového siláka, bol ochutnám ten vín v Bielorusku, a keď sa dozvedel o technológii spoločnosti Skyway, tak chcel ju vidieť. Čiže je veľmi dôležité, aby títo takíto hostia významní videli tú symbiózu. Proste máme dopravnú technológiu, máme systém, ktorý funguje, ktorý je schopný slúžiť prírodou v harmónii. To sú dôležití ľudia, ktorí propagujú našu technológiu, propagujú myšlienku pána Junického. Ja som spomenul toho pána Šimka, tiež za to nepýtal proste nič, ani Steve Segal nedostal zaplatené, že prišiel a urobil interview, a koniec koncov nechcel by som vynechať aj nášho blízkeho priateľa Adriana Kormilcio, ktorý tiež pred dvomi rokmi v Belgicku, ja som bol prítomný, reprezentoval Skyway Capital, lebo vystupoval tričku na majstrovstvách sveta v naturálnej kulturistike. To sú všetko dôležité detaily, ktoré je potrebné vedieť a prispievajú práve k tomu, aby tí ľudia naozaj sa tam cítili dobre v ekotechnoparku. A na to slúžia aj tie nové balíky, lebo časť tých peňazí, ktoré sa investuje, sa naozaj použije na udržiavanie toho ekosystému v ekotechnoparku. A viete, že každý z nás, ktorý urobí investíciu cez tieto špeciálne eco-future balíky, bude mať vyrité meno na medenej tabulke pri moste, ktorý je v ekotechnoparku, čiže na dlhé roky dopredu sa zapíše do pamäti spoločnosti Skyway, že áno, a ja som svojimi investíciami pomohol. Teraz je to dôležité urobiť tie investície. Tie balíky majú obmedzenú trvácnosť, by som povedal, ešte pár dní do ekofestivalu. Potom už taký diskont 1:45 nikdy nebude možný. To sa vyrovná k diskontu, keď urobíte jednorázovú investíciu $2,500 tých normálnych balíkov. Čiže zvážte, aby ste mal taký počet podielov, tak normálne by ste museli urobiť investíciu $2,500. Teraz máte možnosť $1,000 z bonusového účtu a máte diskont 1:45. Čiže využite tú možnosť jednak preto, aby ste
podporili projekt, aby ste podporili ekosystém. Je to veľmi dôležité, ako som hovoril aj z tejto druhej stránky. Čo sa týka pána Junického, vidíte, aký je zanepráznený, že naozaj venuje veľmi veľkú vážnosť a zameriava sa na projekt v Šarži. On napríklad nebol ani na stretnutí so Stevom Segalom, sprevádzala ho pani generálna rejiteľka Global Transport Investment, pani Nadežda Kosireva, manželka pána Junického. Lebo pán Junický lieta medzi Minskom a Dubajom. Čiže osobne veľmi sa angažuje a chce mať ten projekt pod kontrolou a naozaj z tohto hľadiska jeho čas veľmi drahý a nemá ho ani proste sa venovať takýmto dôležitým osobnostiam, ako bola hollywoodská hviezda Steve Segal. Čiže buďme aj my trošku taký proste pomeríme, urobíme všetko preto, aby ten projekt sa vydaril, alebo proste len tak zlážujeme, proste nevieme, ani nedočkáme sa, a neviem, a čo z toho bude, a keď to krátne, a nebude to, a kedy budú dividendy. Ja vidím tie diskusie veľakrát na sociálnych sieťach, aj na Skype, no niekedy mi je doplačo naozaj, že o čom tí ľudia dennodenne sa tam dokážu diskutovať na Skype o nepodstatných veciach, ktoré keby si otvorili niektorú stránku našej spoločnosti, či už Skyway Capital, alebo RSV, alebo novú stránku, ktorá sa týka tokenov, blockchainu, tej bielej knihy, budem dneska o tom hovoriť, pripravoval som prezentáciu, tak by všetko vedeli a nemuseli by dlhé, dlhé hodiny tráviť neplodnými diskusiami na Skype. Vieme, že projekty sa robia opäť. Proste je potrebné ísť na správne stránky, je potrebné si ich otvoriť, preštudovať, poprípade, keď sú v angličtine alebo ruštine, preložiť cez Google a presne budete vedieť, na ktoré projekty sa momentálne je spoločnosť zacielená a nie je potrebné k tomu žiadne iné diskusie. Vieme veľmi dobre, že tá éra proste ICO končí, že už teraz inicia coin offering na burzi nastupuje v éra STO, security token offering. A to je otázka, že keď sa to nazýva security token offering, zabezpečený token, či to naozaj tak je. A práve v tom white liste, v tom white paper, alebo white book, white paper sa to ináč volá, že bielý list, ale hovoríme to kniha, ktorá obsahuje 103 strán, tam je to presne popísané, že token je registrovaný, že je zabezpečený a tak ďalej. Budem o tom podrobnejšie hovoriť práve na konferencii v sobotu. A je to dôležité, aby ste proste po tejto stránke pochopili niektoré reči, ktoré súvisia s blockchainom, ktoré súvisia s tokenizáciou, ktoré súvisia s tým, že niekto si vymenil svoje tokeny, niekto si nevymenil, či bude možnosť ďalšia a tak ďalej. O tomto všetkom budeme hovoriť na konferencii v sobotu. Čiže ako som hovoril, tí, ktorí ste sa ešte zatiaľ neprihlásili, ešte máte možnosť. Budeme hovoriť aj o budúcich projektoch, ktoré nás čakajú po ukončení 15. etapy. Vieme, že sú to zelené projekty, že je pripravené viacero projektov, ktorých budeme môcť byť účastníkmi. A práve teraz je ešte čas tejto startupovej fáze, aby sme si pripravili naše štruktúry. Aby sme si vybudovali naše štruktúry, aby v budúcnosti sme efektívne sa mohli zúčastňovať týchto technológií, týchto nových projektov, ktoré budú nasledovať po ukončení 15. etapy. Opäť, videl som diskusiu, že 14. etapa bude mať 14 podetap, 15. etapa 15 podetap.
Prosím vás. Čo sa neobjaví na oficiálnej stránke RSV ohľadne ďalších etáp, tá iná diskusia je úplne zbytočná. My tiež nevieme zatiaľ, možno na ekofestivale niečo odznie. Paľunický veľmi dômyselne sa pripravuje, veľmi dômyselne sa pripravuje jeho reč. Možno nám povie, ako ďalej, čo ďalej. Možno nám povie, ako je predpokladané trvanie, ktorý sa uzatvorí 15. etapa. Viete, takéto proroctvá, hlavne od tej druhej našej konkurenčnej firmy už boli, že sa v júli uzatvorí, že sa v augustu uzatvorí, v septembri sa uzatvorí. Pokiaľ to nie je na oficiálnych správach, oficiálnych oznamoch, tak nevieme. Zatiaľ nám nebolo verejne objasnené ani od pana Unického, ani od pani Nadežky, že ako ďalej jedno vieme, že možno do konca roka sa skončí startupová fáza. Ja som to už niekoľkokrát hovoril, že startup je veľmi dôležitá fáza v rozvoji spoločnosti, keď sa etabluje, keď sa rozvíja technológia, keď zosilňuje spoločnosť, keď získava svoje meno a určite Paľunický skôr neukončí startupovú fázu, pokiaľ on si nebude na 150% istý, že s predávkou na projekty bude vedieť financovať celý holding, činnosť celého holdingu. Čiže keď to naozaj logicky zoberieme, že zatiaľ není človek, ktorý by prišiel, ako teraz som čítal na Facebooku, že bývalý prezident Ukrajiny Porošenko odišiel z Ukrajiny s 340 kilogrami dolárov, čo je prepočte zhruba 34 miliónov. Zatiaľ takýto Porošenko sa v Skyway neobjavil, aby ponúkol takýto obnos. A druhá stránka veci, aj keby sa objavil niekto, Paľunický si veľmi opatrne a rozvážne musí rozmyslieť, s kým pôjde do nejakého obchodu, aby nenarušil tie väzby, ktoré samozrejme on so spoločnosťou má v Arabských Emirátoch. Ale jedno je isté, že to fokusirovanie, to zameranie spoločnosti bude na Blízky východ. Koniec koncov viete, že tento mesiac sa dokončuje druhá časť závodu, kde sú aj kancelárie, kde je aj skúšobná časť, kde je aj výrobná časť. Ukončila sa veškerá montáž, teraz sa robí audit a práve aj tento závod bude zameraný na výrobu komponentov a výrobu dopravných systémov pre Blízky východ, pre Spojené arabské emiráty, dovtedy, kým sa nedokončí inovačné centrum spoločnosti Skyway v Šarži. Budem o tom ešte dneska hovoriť. Čiže veci sa naozaj vyvíjajú podľa plánu. My sme teraz tento mesiac, respektíve v júli, neboli s pánom Unickým, ale tie informácie, ktoré máme, či už od pani Nadežky, tak ako nie je momentálne čoho sa obávať. Aj tie fake nejaké newsy, alebo tie správy, ktoré boli nepodložené na pravde, že sa tam vyšmykli dva podporné systémy v Šarži a tak ďalej. Konkurencia pracuje. A pracuje veľmi nekalým spôsobom. Čiže v všetkých týchto veciach o bielom papieri, prečo je dôležitý. Mimochodom si ho môžete stiahnuť, keď si otvoríte stránku, o ktorej za chvíľku budem hovoriť, môžem aj prejsť priamo. Túto stránku www.svg.io. Keď si otvoríte, tak tam nájdete všetky podrobné informácie, o ktorých väčšinou diskutujete na sociálnych sieťach. Je tam pekne popísaný globálny projekt Transnet. Je tam popísaný
Spaceway projekt. Je tam podpísaný projekt Skywall. Čo to vlastne znamená? Ja som skúšal preklady na Google, veľmi čisto prekladal, lebo dobre anglicky sú napísané tieto články, čiže naozaj na 95 až 98% Google preloží správne. Čiže len stačí okopírovať text, vložiť do Google Translate a okamžite máte prehľad, lebo každý jeden titulok sa dá otvoriť a prečítať si. Tu dole máte Learn More, čiže čítajte viacej. A hneď máte informácie o Transnete, hneď máte informácie o Spaceway, hneď máte informácie, čo vlastne znamená ten Skyworld, Skysvet. Čiže nie je potrebné inde hľadať tie informácie, tu ich máte a pod každým tým podtitulom je na tejto stránke možnosť otvoriť ten white paper. Vlastne to obsahuje, budem o tom ešte hovoriť, nebudem predbiehať. Máte tu popis života pána Vinického, dokonca na tejto stránke si môžete objednať, kúpiť aj jeho monografiu. Trošku som to predbehol. Kúpiť jeho monografiu, tú knižku, kde opisuje vlastne celú technológiu, celý svoj život a tak ďalej. Je tam veľmi pekne zobrazený celý široký modelové rady. A sú tam vyznačené tie modelové rady, ktoré sú certifikované, ktoré sú ešte necertifikované. Zase to môžete otvoriť, prečítať si viacej o jednotlivých modelových radoch. Máte tam 40 certifikátov. To sú všetko argumenty, ktoré musíte pri stretnutí s klientami mať pri sebe. Musíte o nich mať nejaké vedomosti. Je to ľahšie tu otvoriť, pozrieť sa, stiahnuť, preložiť, ako diskutovať, ako som hovoril už na sociálnych sieťach a hľadať nejaké informácie inde. Máte tu kompletné informácie o technológii. Zvlášť o každom jednom dopravnom systéme máte to rozpísané, viete to nájsť. Máte tu ten roadmap, tú cestnú mapu. Je to trošku maličkom, lebo ja som to kopíroval, aby sa mi to zmestilo, ale tiež jednotlivé etapy rozvoja a projektov môžete si prekopírovať do Google. Google to veľmi čisto preloží. Takže môžete tu doslova vidieť všetko, čo sa bude diať do roku 2050. A už hneď máte prehľad o tom, čo sa asi bude diať, keď sa ukončí startupová fáza. Ale je potrebné si tieto veci nájsť, trošku sa s tým pohrať, ja som sa tiež s tým nesral. Veľakrát sa pýtate na projekty. V tom materiáli a konec koncov aj v tom white paper, v tej bielej knihe máte popísané 4 projekty. Máte tam projekt Mongolsku aj s vybudovaním líniových miest. Máte tam projekt spojenia jedného ostrova v Malajzii, máte tam projekt spojenia letísk v Moskve a máte tam projekt, samozrejme, ktorý sa bude robiť Abu Dhabi. Mimochodom, na ten projekt v Abu Dhabi, tých 15 km s 21 stanicami, je projektová dokumentácia už kompletne hotová. Možno ste si všimli, možno nie, že vyšiel nový formát prezentácií pánom Kiričenkom, také 5-minútové prezentácie, rýchle prezentácie, čo sa udialo minulý týždeň. Je to v angličtine, je to v ruštine. Čiže opäť tí, ktorí ovládáte jazyky, si to môžete vypočuť, sú tam veľmi, veľmi konkrétne informácie. Veľmi dôležitá časť na tejto stránke, a tu vám dá
dajú tieto informácie odpoveď. Budúce rozvoj, budúci rozvoj spoločnosti. Lineárne mesta, zelené technológie, výroba humusu a tak ďalej, dokonca liekov. Nechcem nejak viac konkrétnejšie, ale tu si viete prečítať, čo nás čaká do budúcna, keď sa ukončí startupová fáza. Máte tu, žiadali ste, aby som povedal niečo v projekte v šarži. Tu máte napríklad fotografiu aj s popisom, aj tam naozaj veľmi detailný popis, čo sa bude robiť v šarži. Vidíte tu white paper, vidíte? Toto si otvoríte, tak sa odkliknete, tak sa vám otvorí ten 103-stranový dokument. Tuto je 5 rokov budovania budúcnosti. Čiže celý ten komplex spoločnosti Skyway, to Skyway inovačné centrum v šarži, ten nebude hotový za pár mesiacov, to potrvá rok, kým to všetko sa spustí. Čiže máme čo robiť. Proste financovať to budeme my z našich investícií. Takže momentálne tá situácia v šarži, ak ste čítali správy, že sa ukončilo betonovanie vrchu strechy stanice, tento týždeň mali začať montovať už kolajnice. Takže práce pokračujú, sú tu oficiálne informácie, držíme sa týchto oficiálnych informácií, práce pokračujú a sú také reči, že do konca septembra by tých 400 metrov mohlo byť aj hotové. Takže vyčkajme, určite bude to oznámené. Pre nás dôležitá vec, že žiadne podporné systémy tam neušli, všetko je v poriadku, práce pokračujú. Dobre viete, tí, ktorí ste tam boli, aké sú tam podmienky. 50 stupňov na slnku, možno aj viac. Čiže je tam naozaj za pest tam robiť, stavať niečo. Ekodom tiež by mal byť hotový v rovnakom čase, takže určite bude nejaká oslava alebo otvorenie 0. kilometru transnetu. Bude tam v šarži 0. kilometr transnetu, takisto ako bol 0. kilometr dopravných technológií založený v ekotechnoparku v Minske. Vidíte aj z tohto obrázka, že nie je to málo, čo sa tam má postaviť. Naozaj oplatí sa prečítať tie poznámky, ktoré sú venované výstavbe v šarži. Veľmi odporúčam, ja som si dnes preložil niektoré z týchto článkov, respektíve všetky tieto 3 články ohľadne tokenu, ohľadne globálnej siete a ohľadne connecting, čiže spojovania alebo proste komunikácie. Sú to veľmi zaujímavé články, nie sú dlhé, ale povedia vám naozaj veľa, čo sa týka tokenu, prečo platobné systémy prechádzajú týmto smerom, prečo sa odchádza od fiat peňazí, prečo Skyway dba na to, aby sa vybudoval globálna transportná, informačná, ekonomická, finančná sieť, finančný systém, kde každý pohyb bude zaznamenaný. A prečo je dôležité preto, aby napríklad korupcia odišla z týchto činností, vlastne tá komunikácia, tá komunikačná schopnosť, tá transportná schopnosť, tá variabilnosť našej technológie, čo všetko dokáže, to je všetko tu popísané na tejto stránke, je nepotrebné si otvoriť. No a dostávame sa bielej knihe alebo white paper, ako sa to oficiálne volá, Global Transport Corporation with Blockchain Infrastructure. Čiže korporácia Global Transport s blockchainom a infraštruktúrou. Skyway Global, preto je to SVG. Keď ste náhodou doteraz nevedeli, tak preto skrátka SVG, čiže
rozmýšľame, ideme robiť tieto veci globálne. Skyway Global White Paper. Tu vidíte, hovoril som, že má 103 strán. Dneska som nemal čas jeho vytlačiť, ale určite, ak doplním farby v tlačiarni, tak si ho vytlačím. Hovoril som, že je to veľmi dôležitý dokument. Tu máte možnosť vidieť ešte raz to Skyway inovačné centrum, kde budú jednak laboratória, budú jednak výskumné laboratória, kde bude výroba, kde sa budú vyvíjať, testovať, certifikovať nové dopravné systémy. Všetky tie systémy, ktoré sú certifikované v Rusku, vyskúšané sa budú aj tu. A samozrejme aj nové, ktoré sa momentálne vyvíjajú. A práve tento objavenie tohto white paper, tohto dokumentu nám umožní iný náhľad na iniciáciu projektu. Lebo tu máme v rukách veľmi silný argument, veľmi silnú vec na financovanie projektu. Pokiaľ my vieme partnerovi ponúknuť, ktorý predtým rozmýšľal, že ide stavať nejaký projekt, ja zoberiem napríklad Vietnam. Viete, že základom alebo predpokladom, aby sa urobili prvé kroky s partnerom, je to, aby partner garantoval, že má na vyfinancovanie projektu minimálne 30% finančných zdrojov. To je podmienka pána Junického. A tých 70% zdrojov napríklad tento partner chce získať požičkou z bank. A teraz, nakoľko sa objavil tento dokument a budeme mať registrovaný token, budeme mať blockchain, cez ktorý to budeme vedieť použiť, budeme partnerovi ponúknuť ohromnú vec. Nemusí zobrať požičku z banky, ktorú potom bude samozrejme s nejakými úrokami, neviem, 10-20 rokov splácať podľa veľkosti projektu, podľa objemu požičky, ale mu vieme ponúknuť cez náš systém vyfinancovanie projektu, či už tokenizáciou, crowd investingom, samozrejme legalizovaným systémom tej ktorej krajine. Samozrejme, tam je zase potrebné dohodnúť interesy jednotlivé, aký záujem bude mať, aký podiel bude mať Skyway Capital, aký podiel bude mať holding, aký podiel bude mať ten náš partner. Čiže toto je veľmi silný motivačný argument pre našich partnerov, že nepotrebujú proste nejakým spôsobom špekulovať, odkiaľ zhodnať peniaze na realizáciu veľmi ambicióznych projektov. Vieme to robiť potom postupne formou franšízy, proste predávať franšízu s nejakou účasťou. Mimochodom, o tom hovoril aj pán Maslov, môžete si jeho prezentácie stiahnuť tiež z internetu a vypočuť si ich ešte raz. Čiže naozaj, a toto je pre nás tiež tá jedna časť našej budúcnosti s našimi sieťami, že týmto spôsobom, týmto, že máme legalizovaný token, máme registrovaný token, máme legálny systém financovania, hoci kde vo svete môžeme takýmto spôsobom vyfinancovať projekt a byť účastníkmi takýchto projektov a zarábať z týchto projektov vo všetkom, čo sa pomne. Z platení lístkov, z prepravy, z energií a tak ďalej a tak ďalej. Čiže to veľmi silný argument, ktorý, ako som hovoril, nám otvára mnoho nových možností. Mimochodom, o tom inovačnom centre je popísané v tomto dokumente naozaj dosť. Ako som hovoril, je potrebné si to stiahnuť. Ako som už hovoril, bude to inovačné centrum v Šarži pre mestskú nákladnú dopravu. Bude tam výskumné výrobné centrum, kde budú predstavené systémy všetkých typov, ktoré sú závesné, návesné, jednokolejové, dvojkolejové, s pevnou, polopevnou, to previsujúcou, klesajúcou dráhu, samozrejme nové vozidlá, nové návrhy infraštruktúry,
sa podrobia práve tu testovanie v tomto inovačnom centre. Tu sa bude robiť aj na lineárnych mestách, ktoré budú pozostávať z výškových veží. Budú tu súkromné výskumné laboratória, vedecké základne a tak ďalej, čiže vlastné certifikačné strediska. Takže bude tam konštrukčná kancelária, proste inovačný park, ako inovatívny park, taký ako je v Marinej Górke. Čiže budú tu predstavené nové železničné koľajové vozidla, rad elektrických, mestských a nákladných vozidiel. Ten prvý rad, ktorý sa predstaví, bude U4-431-01, štvormiestný unikár, nákladné vozidlo Unicont, vieme na prepravu kontajnerov, či už tých 20-stopových alebo morských 40-stopových, závesné systémy. Čiže budú určite tam pripravované a skúšané modely s väčším objemom aj s väčšou zdvihovou silou. Čiže v budúcnosti tieto modely budú môcť prepravovať 100 miliónov tón nákladu ročne alebo až 50 tisíc cestujúcich za hodinu. Čiže tam budú rôzne podporné systémy, rôzne štruktúry tratí. Takže vieme, že tie modely sa budú líšiť vzhľadom, nakoľko tam je iná estetika infraštruktúry, iná kultúra, iné podmienky. Predstavte si teplo zmiešané s občasnými dažďami, zmiešané so solou, je tam veľmi agresívne podneby a samozrejme tieto modely budú musieť odolávať týmto extrémnym podmienkám. No samozrejme, veľmi dôležité je dbať aj na technické veci, napríklad nosnosť materiálu, stavebnej techniky a tak ďalej, lebo vieme, že všade je piesok. Tam kopete 5 metrov, 10 metrov, 50 metrov, všade máte piesok. Čiže len toto premyslieť, vymyslieť, ako ukotvovať jednotlivé veci, lebo nielen tá samotná stanica musí byť proste zabezpečená dobrými základmi, ale plus ešte tie náklady, ktoré cez ňu prechádzajú. Takže je to naozaj ťažká práca a všetky tie kompletné mestské infraštruktúrne systémy budú zahrňať, ako som už hovoril, nástupné stanice, turnikety, systémy na stupenie a tak ďalej. No a potom to dáva základ, samozrejme, možnosti rozvoja reťazcov po celom svete, ja som už hovoril o franšízi a tak ďalej, výskum vývoja, vývojové práce sa budú vykonávať v tomto inovačnom centre. Takže tu budú sa školiť odborníci, študenti sa budú učiť v oblasti navrhovania, konštrukcia, prevádzky strunových dopravných systémov. Čiže okrem toho, že tam budú funkčné skúšobné dráhy, všetky ostatné prvky infraštruktúry budú postavené a prezentované v tomto inovačnom centre vrátane staníc, riadiacich systémov, nákupliskov a tak ďalej. Máte to všetko naozaj veľmi podrobne podpísané v tom white paper. Je tam celý životopis pána Junického od 60. rokov, ako vyštudoval. Je dobrý ten materiál, sú tam všetky certifikáty, sú tam technologické rady, je tam celá história spoločnosti. Naozaj môžete z tých 103 strán čerpať a doplniť si svoje vedomosti veľmi efektívne. Ako som hovoril, viacej o týchto veciach budem hovoriť v sobotu. Určite, lebo sme nevedeli predtým, ako sme zostavovali
program konferencie, že tento white paper bude vonku, takže bude aj pozmenený trošku aj program, takže bude viac taký informatívny. Budeme veľa hovoriť o týchto veciach, o budúcnosti, budeme veľa hovoriť, aký vplyv majú tieto nové dokumenty, nové doklady na rozvoj systému dopravy po celom svete. Poďme sa v rýchlosti pozrieť na nový marketingový plán spoločnosti SkyWay Capital. Viacerí ste mi posielali otázky, respektíve požiadavky, aby som sa tomu trošku venoval. Opäť v sobotu podrobne preberieme marketingový plán. Ešte raz vám dám prvú stránku, aby ste si vedeli opísať link, kde všetky tieto informácie, ktoré som teraz ukazoval v tejto prezentácii, máte možnosť, že buď táto forma https://svg.io/, alebo www.svg.io. Všetky informácie, ktoré som teraz a ešte samozrejme mnoho viac, nájdete na tejto stránke. No, poďme sa pozrieť v rýchlosti na marketingový plán. Ešte raz hovorím, rozoberieme si ho veľmi podrobne v sobotu, čiže opäť motivácia pre vás, aby ste ho vedeli vysvetliť. Prvá zmena, keď sme rozmýšľali nad tým, ako zatraktívniť alebo ako zvýšiť proste motiváciu pre našich klientov a pozreli sme sa do štatistiky, tak sme videli, viete, že doteraz boli počítané nákupy z priamých zaregistrovaných klientov, že keď bolo 5 priamých nákupov, tak k tomu 15 alebo 16 alebo 17% sa pripočítalo 1%, keď bolo 10, tak 2%, keď bolo 20 nákupov a viac, tak sa pripočítali 3%. Zo štatistiky vyšlo, že naozaj malé percento klientov, respektíve nie že nevýrazne, hovorím tak, ako hovorím, malé percento klientov dosahovalo, že malo viac ako 20 nákupov z priamých za mesiac, čiže tam sa strácali tie percenta. Tak sme rozmýšľali, že tak urobíme len ako každý mesiac, keď sa urobí 5 nákupov, priamých nákupov vašich priamých ľudí, vašich priamých klientov, tak sa pripočíta 1%, či už tým 15, keď ste napríklad na pozícii líder, alebo 16, alebo 17, 1%. Potom bude jedno, či máte 5 nákupov, alebo 25, 1% sa vám tým dňom, keď sa urobí 5. nákup, bude pripočítavať tým vašim základným percentám. Na tie zvyšné percentá, tie zvyšné 2%, sme rozdelili do štruktúry, pridali sme tie percentá, neviem, či to vidíte, ale tie percentá, ktoré boli prakticky nevyužité, sme zobrali a toto je chyba, lebo táto prezentácia, ešte som ju chystal, keď nebol celkový dohovor. Čiže každý, či master, či expert, či top expert, keď má 5 predajov, tak má plus 1%, čiže master má 15%, základný bonus, expert má 16%, top expert 17%, odteraz top expert má 16% plus 1%. Ale, čo je dôležitá vec, keď si otvoríte vaše štatistiky, tak uvidíte, že najväčší obraty máte 5., 6., 7., 8. línii. Ale si otvorte štatistiku a uvidíte, kde sú, nie sú najväčšie obraty v prvej línii. Aj keď máte zaregistrovaných 50 priamých klientov. Najväčšie obraty máte 5, 6, 7, 8.
Na práve na tieto úrovni sme tie percentá rozdelili. To znamená, že pridali sme, vidíte, po 1% na 6. úroveň, pridali sme 0,5% na 7. úroveň, 0,5% na 8. úroveň, 0,5% na 9. úroveň, to hovoríme expertovi, lebo a takisto top expertovi, čiže napríklad už top expert z 20. až 24. úrovni zo spodu nebude dostávať 0,1%, bude dostávať 0,5% z toho obratu, ktorý tam má. Na úrovni 10 až 19 bude dostávať nie 0,1, ako bolo tu, ale 0,5%. Na úrovni 9 nebude dostávať 0,5% z obratu na tejto, na tomto leva 1%. Takisto na úrovni 7, aj na úrovni 8, aj na úrovni 7. A na úrovni 6 bude dostávať nie 1% z objemu obratov, ale 2%. Skúste si pre srandu porovnať a zoberte globálne, napríklad zoberte si minulý mesiac, koľko ste mali obrat priamých a vypočítajte z toho objemu, keď ste mali napríklad 10 tisíc, tak si vypočítajte z toho 3%, ktoré ste mohli dostať na viac, to je nejakých 300 eur, že? A spočítajte osobitne, že koľko vám pribudne, keď na 6., 7., 8., 9. úrovni miesto tých percent, ktoré ste mali, budete mať tieto percenta. A uvidíte, že ako sme pomohli každému, kto buduje sieť. Lebo, ako som hovoril, na týchto úrovniach sú najväčšie obraty. Čiže vy, keď teraz ste dostávali 300 eur, 300 dolárov za obrat, napríklad na, neviem, 6. úrovni, chcete dostávať 600. Keď ste dostávali 500 dolárov na 7. úrovni, chcete dostávať 1000. Čiže dvakrát toľko, koľko ste dostávali. Čiže naozaj sme sprogresívnili, zefektívnili a hlavne motivačne pripravili pre vás bonusy, pre vás, tých, ktorí budujete štruktúry. Lebo ako som hovoril, tie 2% sa strácali, 2% sa nevyplácali ani jeden mesiac, lebo ako som hovoril, málo ľudí malo 20 a viac nákupov z priamých klientov. Čiže to je jedna vec. Samozrejme, ako sme už avizovali, pribudla nová pozícia SkyExpert. Priamým klientom a preto som novým... Toto celkovo mám zväčšenú obrazovku. Počkajte. Ops, tak. No, SkyExpertom sa stáva, teraz nevidím posúvanie, lebo sa mi to tak zväčšilo. Ja mám viac priamých klientov a preto som novým marketingovým plánom ukrátený. Prečo ste ukrátení? Však som hovoril, že prepočítajte, koľko percent ste získávali z priamých a prepočítajte, koľko percent budete mať, keď máte vybudovanú sieť. Ja si myslím, že niekto není ukrátený.
ako naozaj si urobte analýzu, urobte si porovnanie. Aha, dobre. No, SkyExpert. Ja toto preskočím, aby som vedel. Tu máte pozíciu SkyExperta. Nová pozícia SkyExperta vznikne vtedy, keď budete mať napriamo dvoch top expertov, napriamo dvoch, čiže vidíte tu, a ďalších dvoch líniách. Čiže tu máte tretieho v ďalšej línii a tu máte štvrtého v tejto línii. Čiže štyroch top expertov musíte mať, z toho dvoch musíte mať napriamo. A teraz sa vrátim k popisu. To znamená, že osobné investície človeka, ktorý dosiahne pozíciu SkyExpert, je 20 000 dolárov. Ako som hovoril, štruktúre musí mať 4 top expertov, dvaja musia byť v prvej línii, dvoch v ľubovoľných iných líniách. A celková suma investícií vašej a vašich priamých musí byť 90 000 US dolárov. V tomto prípade sa stávate SkyExpertom. Ja sa vrátim ešte tomuto pánovi Michalovi, ktorý hovorí, že je ukrátený. Nastal pán Michal, si skúste urobiť prepočet veľmi jednoducho, ako som hovoril. Zistíte, že získali ste o mnoho viac s tým, pokiaľ budujete štruktúru. Najmä o ľudí, od tých ľudí, ktorí budujú štruktúru. To je zámer, aby proste tá štruktúra išla do hĺbky. Pokiaľ máte vybudovanú štruktúru a máte ľudí aspoň po 9. líniu, tak ste získali veľmi veľa. Skúste si to zrovnať. Čiže vrátim sa k pozícii, novej pozícii SkyExpert. A v tom prípade, toto máte splnené, tak budete mať nárok na mesačný bonus až do výšky 2 000 US dolárov. Až do výšky 2 000 US dolárov. Ak ste sa stali SkyExpertom, a to platí aj teraz, aj platilo aj v minulosti, že pokiaľ sa stanete SkyExpertom od 1. do 15. dňa v aktuálnom mesiaci, tak top bonus dostávate hneď v nasledujúcom mesiaci. SkyExpertom sa stanete teraz v auguste, top bonus 2000 dolárov dostávate už v septembri. Ale ak sa stanete SkyExpertom 16. od 16. do konca augusta, tak top bonus dostávate až v októbri. Aby to bolo jasné. A teraz to tak bolo, že do 15., keď niekto dovršil experta alebo proste top experta, tak dostával bonus nie v nasledujúcom mesiaci a po 15. tak až po ďalšom. Ak ste dostali bonus, je potrebné, aby ste dostali bonus. Je potrebné, aby každý mesiac celkové investície vo vašej štruktúre bez investícií od ďalších top expertov, ktorých máte pod sebou a SkyExpertov, prekročili 10 000 US dolárov. To znamená, že máte na prvej úrovni 17%, potom máte 7%, 5%, 4%, 3%, 2% a 1% od 7. úrovne do 24. úrovne, to je tiež novinka, nie od 9., ale už od 7. do 24. úrovne máte 1%. Ale top bonus dostávate vtedy, keď máte menej objemu investícia bez, ja vám tu ukážem potom, bez top expertov a sky expertov, čiže tá zvyšná sieť má menej ako 10 000 a dostávate 500 dolárov, keď máte viac ako 10 000, tak dostávate 2 000. Čiže ten bonus je variabilný podľa toho, akú výšku investícií dosiahnete. Čo to znamená v praxi? To znamená, že tu ste SkyExpert, nepočítajú sa vám do investície objem investícií tohto experta, nepočítajú sa vám do investície 10 000 dolárov objem tohto top experta. Nepočítajú sa vám do investície objem tohto top experta a tohto top experta.
Čiže vy musíte mať investície 10 000 dolárov v tomto prípade s touto sieťou, ktorú máte tu, a s touto sieťou, ktorú máte tu. Je to vlastne to, o čom sme už veľakrát hovorili, že jedna vec je dosiahnuť nejakú pozíciu, a druhá vec pokračovať v aktívnej práci. A práve ten top bonus vedie k tomu, aby ľudia aj po dosiahnutí tých pozícií aktívne ďalej pracovali. No samozrejme ten prvý mesiac, keď dosiahnete pozíciu Sky Experta, dostávate 2000 dolárov, z ktorých časť 5 dolárov môžete použiť na leasing auta. A keď, samozrejme, nie je to podmienka, lebo veľa budúcich Sky Expertov má auta, nechce auto, ale môžete 500 dolárov do 500 dolárov použiť na leasing auta. Keď to tak zoberiete, keď dosiahnete tú pozíciu Sky Experta, tak dostávate 2000 dolárov, máte 4 mesiace zabezpečený leasing, ak vás ten leasing vyjde na 500 dolárov a menej mesačne. Ale ako som hovoril, bližšie viac o tom budeme hovoriť na konferencii v sobotu. To isté sa týka Top Experta. Ten má nárok na notebook v hodnote 1500 dolárov. Čiže tiež tu vidíte, ako dostáva bonusy z prvej úrovne 16, potom 7, 5, 4, 3, 2, 1, od 10. úrovne po 24. úroveň 0,5%. Opäť, samozrejme, má nárok až do výšky 1500 US dolárov každý mesiac. Pokiaľ má v štruktúre bez investícií svojich top expertov, ako v prípade expertov, prekročí, keď má do 5000 investície, tak má 500 dolárov, keď má nad, tak dostáva 1500 dolárov ako bónus. Tiež máte tu, top expert musí mať dvoch expertov napriamo a jedného experta niekde v hĺbke, ale v tretej línii. Na jemu sa počítavajú samozrejme tieto všetky jeho objemy bez objemov tohto experta. Čiže on toto musí mať, tento objem 5000, ktorý dostáva plných 1500 dolárov. Expert, ten pri splnení tejto požiadavky dostáva smartfón v hodnote 500 dolárov, čiže dostáva 500 dolárov ako bonus. Keď chce, môže si kúpiť smartfón, keď chce, tak si kúpiť 500 dolárov môže nechať. Partnerské odmeňovanie 16%, 7, 5, 4, 3, 2, 1, 0,5. Viete, že expert dostáva po 20. úroveň. Čiže opäť musí mať vlastnú investíciu 5000 dolárov, musí mať troch masterov, z toho dvaja musia byť v prvej línii, tretí v ľubovoľnej inej línii alebo inej vetve. Celková suma osobných investícií z prvej línie 10 000 dolárov. Ako som hovoril, bližšie rozoberieme tieto nové veci na... Čiže tu máme experta, musí mať troch masterov, dvoch priamo, jedného môže mať nepriamo, hoci ďalej v tretej nohe. Master dostáva špeciálne pero od spoločnosti Skyway Capital pri dosiahnutí tejto pozície. Viete, že minimálne investícia 1000 dolárov, musí mať troch lídrov s investíciami minimálne 200 dolárov a celková suma osobných investícií z prvej a ich musí byť 5000 dolárov, percentka. Čiže vidíte, že nikto nemá už 0,3, 0,1, ako sme mali predtým, čiže tie percentá sa zvýšili, čiže opäť master troch lídrov, napriamo investícia
Neviem, či tam není chyba, či by tam nemala byť 2000 dolárov. Ja sa pozriem na to, lebo doteraz bolo 2000 No, dostávam sa jednej otázke, ktorú si už sme to raz rozoberali na stretnutí alebo na konferencii vo Výhľaši. Niekedy počúvam také informácie, avšak ani na top experta, to nie je ani motivácia ísť, lebo však to tam, že... Urobili sme veľmi serióznu analýzu zárobkov našich top expertov, budúcich sky expertov. Robili sme štatistiku, môžete si spočítať, s koľkými top expertami, to je 8, 16, 27, 38, 49, alebo 48 top expertov, sme štatisticky 7 mesiacov sme vyhodnocovali, že v priebehu 7 mesiacov, aká je výška ich zárobku. Tak nám vyšlo, že traja top experti z tých 48 zarábajú do 3000 dolárov mesačne. 5 top expertov zarába medzi 3000 a 5000 mesačne. Opakuje v priebehu 7 mesiacov. To sme nevybrali jeden mesiac, ktorý bol nejaký špičkový, keď sa prechádzal z etapy na etapu. 7 mesiacov po sebe. 8 top expertov zarába 6 až 8 tisíc dolárov mesačne. 11 top expertov od 11 do 20 tisíc. Ďalších 11 od 21 do 35 tisíc. 7 top expertov od 36 do 50 tisíc a 4 top experti zarábajú od 51 do 109 tisíc. Mimochodom, tí najvyššie zarábajúci sú všetci vo Vietname. 109 tisíc každý mesiac počas 7 mesiacov. Povedzte mi, poznáte vrcholového manažera, riaditeľa závodu alebo finančného riaditeľa, ktorý zarába takto? A potom, že to nie je motivujúce stať sa top expertom. Samozrejme, všetko závisí od veľkosti vašej štruktúry. Ale dostať sa na top experta, ja som už veľakrát hovoril, sú dve možné cesty. Vypočítavosť, keď si rýchlo vybudujem, nabúcham malú štruktúru, dám tam rodinných príslušníkov, zaplatím miesto nich a tom som top expertom, potom nezarábam nič. Alebo poctivou prácou počas 2-3 rokov si vybudujem štruktúru, ktorá mi bude generovať každý mesiac takéto peniaze. Vyberte si vašu cestu. Lebo ja som sa učil, dovtedy, kým som sa stal riaditeľom závodov rôznych, absolvoval x medzinárodných školení, drahých kurzí som platil osobne. Samozrejme, niektorí mi závody platili a tak ďalej. Ale nikdy som ako generálny riaditeľ výrobného závodu, či v Českej republike, či v Dánsku, či na Slovensku, nezarábal viac ako 6 tisíc eur, aj s nejakými bonusmi koncoročnými, ale tak, ani tak mi nevydalo takýto priemer, aký zarábajú u nás top experti. Dobre, dali sme preč top expertov, ktorí zarábajú najmenej, dali sme 5 top expertov, ktorí zarábajú najviac, nechali sme 42, čo bolo 62% celkového počtu. A vyšlo nám, že priemerne zarábajú 21 269 dolárov mesačne. A keď pracujú, ešte majú 1500 dolárov top ex, top bonus. Čiže to je 25 700. A niektorí poviete, že nemáte motiváciu stať sa top expertom. Jedno, koľko vám to bude trvať. Rok, rok a pol, dva, dva a pol, tri. Čím dlhšie vám to trvá, tým máte väčšiu štruktúru. Tým máte väčšiu zábezpeku do budúcna. Ja neviem, koľko budú zarábať sky experti. Chcem rozšíriť trošku ešte štruktúru. Ešte rozmýšľajte trošku. Čomu dáte prednosť? Len obkukávaniu a frflaniu, kedy budú dividendy, alebo sa pustíme do serióznej práce, aby týchto expertov bolo čím viacej. Veď keď sa takéto peniaze sa oplatí pracovať. A to sú 7-mesačné štatistiky.
tomuto sa už nebudem nejako vracať, lebo toto je už starší slajd, respektíve staro-nový, ale som hovoril o tých nových pozíciách, ako som hovoril, budem o týchto veciach hovoriť veľmi veľa v sobotu. Príďte nás podporiť aj napriek tomu, že môj kamarát Segal nepríde, ale keď budete mať ďalšiu možnosť do konferencie, do ekofestivalu, čiže také informácie, tak proste musíte chodiť na akcie, ktoré organizujeme ich pre vás. A ešte zopakujem, tie akcie si mne dotujem ja osobne, takže urobte niečo aj pre mňa, urobte niečo hlavne pre seba, urobte si výlet, očakávam vás, budem rád, keď sa ešte dnes po tomto webinári prihlásíte, respektíve ešte zajtra. Budem rád, keď sa stretneme, pohovoríme. Je veľa o čom pohovoriť. Takže pokiaľ tu nevidím nejaké otázky, Michal, ja vám nevýhod dostával, som bonus za 10 a 20 platieb za mesiac a tie 17% od 10. platby, 18. 20. platby a tie spomínané bonusy. Teraz to tak nie je. Je mi myslia na partnerov, ktorí neoslovujú tebu. Viete, ako stále je potrebné hľadať progresívne cesty a inovatívne veci. A to patrí jedno k inovatívnym veciam naozaj na podporu budovania štruktúry. Ako nemôžeme každému vyhovieť, ale opakujem, pán Michal, pokiaľ budete na konferencii, ja si nájdem na vás 15-20 minút času, ukážem vám, že nie ste ukratení ani vy, aj keď ste mali hocikoľko predajov spriamých. Spočítajte si objemy z tých lepších úrovní a hneď vám to bude jasnejšie. Pokiaľ Stajvé kapitál by mal myslieť aj na partnerov, ktorý vie osloviť klientelu. Viete, ako som hovoril, každému sa pochuti urobiť nedá, ale uprednostňujeme a jednoznačne sme dali zelenú tým klientom, ktorí budujú štruktúru. My nie sme proti tomu, aby sa registrovali ľudia len napriamo, len ako sieťový marketing je trošku o niečom inom. Ja som to duplikácii vysvetľoval už veľa krát. Čiže ďakujem vám za vašu účasť. Čakám vás v sobotu. Budúci týždeň technický webinár nebude, nakoľko budem v Hanoji. Ako som spomenul, ideme tam podpísať kontrakt s pánom Maslovom. Čiže ak ešte jeden technický webinár bude, tak ani nebude, lebo už čtvrtok zase ten nasledujúci týždeň. Ja už cestujem do Minska, takže pevne verím, že niektorých z vás uvidím, sa stretnem s vami v sobotu na konferencii v spoločnosti Stajvé Kapitál v Brezne, v hoteli Bystre, to je pekný hotel. Ja tam budem už od piatku, od zajtra, čiže pokiaľ máte možnosť, príďte sa s rodinami, porozprávame sa. A pokiaľ sa neuvidím s vami v sobotu, tak sa teším na vás na ekofestivale, teším sa na vás na evente Get Together v nedeľu 18. augusta. Dovtedy sa majte pekne, prajem vám ešte pekný zvyšok dnešného večera. Majte sa dobre, dovidenia.